Jo, čau ľudia, som Dasa 999, vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme Grow a Garden a musíme urobiť z tejto záhrady nejakú dobrú, lebo je zatiaľ tragická. Mám len 842 coinov a že nevidela som ani jedno video zatiaľ, lebo nemala som čas a potrebujem to teraz nakopnúť. Takže častejšie budem natáčať Roblox a to je tak všetko. A teraz sa pozbieram melóny. 27 kg môže byť, nie tak. Ja si to potrebujem zobrať, lebo už som to asi 2 mesiace necapol. Iba na mojom hlavnom účte, ale tam sa nechce napájať. Lebo ak chcete, môžeme hodiť do popisu videa moje meno na Robloxe a môžete si ma pridať. Ak sa pridáte, že prečo mám takýto hlas, tak som nachladnutý trochu. Tak budete ma iba takto počuť. A toto potrebuje 10 odberateľov, aby som mohol mať viacej videí natáčať, lebo moc sa nebude vychádzať, ak nebudeme mať viacej odberateľov. No a tak máme nejaké, dobre, kukurica. Tak dáme to kukuricu. Dáme rajčatá a potom dáme melóny. Tak, vnútornke nemám. Práve jeden padol, to dobré. Ale poďme tu. Ja tam vidím aj nejaký fľaky, trošku možná obloha. Vymozím, čo sa nezahrie. Tak to krátko teda vypísili, no. Vidíte toto malé čierne? No. Tak, to je vaše. Asi si môžeme zahrať napríklad nejakú inú hru. No toto už je tak ľudnejšie. Ani že iba robím záhradu a to je všetko. Teraz to zmeria. Tak, ideme si... No, približne. Nám to prejde. 5x6. No, ideme si zapnúť in-game. Počkajte, to vychádza na 12. Čiže Len odhad. Dáme si toto zahráme. Som to nikdy nehral. Môžeme si toto zahrať. Poďme. A ten zvuk, to čo? Uvidím, či vyhrám. Lebo som nikdy toto nehral. No, uvidíme. Donkey, To je krásne. Čo? 2,5 miliónu vonov. No, nič, radšej tu. Pán profesor, No, už sme sa dohodli. Dobre. Ideme? Keby toto kúpili za 1700 robuxov, ale rozhodne nie. No, ja chcem hrať už. Hrozne super. Ja? Čo ja? Ja chcem hrať, nechcem hrať. Má dobrý skin. Tails. Ja chcem hrať, no už konečne. Haló, čo je? Ne. Hrať chceme. Za 5 sekúnd hráme.
A prosím, môžete zdieľať nejakému vašemu kamarátovi toto video. A budem za to vďačný, ak ma podporíte. A, nie, zase nemám. Ok, je to frontman. Na skip tiež. Red light, green light. Shift. A zatiaľ to je pekné. Make your way into the game. Ok, musíme ísť z dverí, musíme ísť tu. Dobre. Bože, čo tu furt píšete? Poďme, konečne chcem ísť. Verím, že to dáme, ale nie všetky, lebo niekdy som nehral túto hru. No to už vravím furt a... No a... To bylo zlé, lebo to nedám. Dobre, ide sa... Dobre, viem. Musíš hrať túto hru. Aha. Keď bude zelená, môžeš ísť. Ak bude červená, musíš stať. Ak sa pohneš, budeš mŕtvy. Dobre. Dobre. Pravil som. Red light, green light. Red light. To je dobré. Ja si sa skoro pohol. Dobre. Fú. Prosím ťa, neníč to takto. Ja ti nepomôžem. Tak a skáčeme. Nečakala by som ťa tu na vnúčenských veckách. Yes! Sice som sa pohol, ale... Ne! Jej! A to je pekné, ako má tá... Ach, joj. To je oči, Pane Bože. Wow! Prežil. A to pozrite, keď sa otočí, aké to má tá... Ježiš, fuj. Ešte koľko? Ešte vím tu a 50 sekúnd. Kde to ešte urobí? Čo ešte tam vzadu sú? Čo robíš? Poď sem. To zbijem. Čo robíš? Stá tam. Hello, Carrie. Poprosím. Presne tak. Aha. To ste predsa chceli. Nejdeme ani veľmi hore, ani veľmi dole. Dobre, abitka iba. Taký život chcete, nie? Ne, ja tam chcem ísť. To je skutočnosť. No to musím dosť takto. Ja trošku. A môžete napísať do komentára nejakú novú minihru, ktorú som si zahral. Lebo niektoré už mám na hlavnom urobené nejaké hry, a ak vám to nevadí, tak môžem ich aj tam hrať. Na 30 sekúnd, ty blbec! Čo robíš? A toto mi? Ježiši. Preto stojí kolotoč 2 eurá a táto šialenosť 10. Raz si hore, raz si dole. 10 sekúnd. Raz si rád, že si prežil, raz si smeješ, teraz sa bojíš, že si strkol. Presne ako život. To nechce to pomáhať. Ale hlavné je mať pri sebe správneho spolujazdca. A je úplne jedno, či to spolujazdec alebo spolujazdec. No teraz, čo bude ďalšia minihra? Chápeme? Prepáč, Saša, bola som práva.
tiež. Nie, my sa nepokryla. Možno tak. Ale Jej. teraz ešte raz. Tak. Skákame, skáčeme. Ja chcem nejakú normálnu hru. Nie. Čo to je? Čo je to za hra? Au. Čo to za hru? No. Ale dúfam, že to nie je tá hra, čo si myslím. Som cítila, že tu vo vnútri som chlapec. Len moje telo to nečíta. Volá sa to Nie. kardiologika. Môže sa to stať komukoľvek. Au. Človek sa narodí ako nejaké pohlavie, ale potom zistí, že nie. Preto už od dnes nie som Saša. Som Alex. Už sa nechcem viac vrátiť. Jaj. Pane Bože, Je to pravda, bo ja nie som Dobre. Som v tom mal chlapca. To vlastne som. Preto som... Ok, ja neviem, čo to je. Aha, to je vyrezávanie. Som zistila, že to, čo nosím v sebe, sa nedá do nekonečna skrývať. Lepšie to Ja chcem ísť preč. Mne sa to dá Nie. To je vyrazávanie, že? Jaj. Nie, čo robím? Ja ešte... Otvárajú sa... Nie, neotvárajú. Ja som blbý. Poďme. Dobre, vyrazávanie. Čo ja mám? Jau. Čo robíš? Prosím. Nie! To najťažšie. Nie. To nemôže byť náš študent. No, ja sa to dokakal. Práca pre teba, nepatríš tam. Chceš Juraja poslať na matematický súťaž? On je za. Už vidím ten titulok. Na staromestskej roky neobjavili výnimočný talent svojho žiaka. Ja predsa nemôže uraziť nejaký... Nie. Nevadí. Tak ľudia z tohto videa to je všetko. Dajte mi like, odber, zvonček a vidíme sa u ďalšieho videa. Tak.